Také uši, ale dobre. A kde bol ten drop? Ešte bude asi. Hej. No, diera, jama. Taká, že ju tam zastav, vieš, ja som spomalil. A prečo sedíme? Zľakol som sa a strpkal som sa. No, poďme. Ja som sa tam zjebal. Na iných vrťa kričí. To si sa zdrbal? Nie to. Tam si videl, som vybadrované. Lebo predné koleso za strom a ja na druhú stranu vedľa stromu. To sa tiež vyšunil vedľa. Hej. Ale ten drop som šiel, našťastie som to prežil. Hej. Ty si šiel sprava a tam bol ten skot a ja som to šiel, ale v pohode to bolo. Hej, minule som ho dal, ale teraz som mal Teraz si ešte vyšiel či naspäť? Naspäť. Už je tam posledný. Pekné, nie? To bolo super. Pekne. Hej.